Dobre, takže... Nie sme nejaký červený? Nie sme nejaký, čakaj. Nie, ty? Dobre, trochu. Takže my vás zdravíme z našej dnešnej už tretej akcie. Nazdar. Z našej tretej akcie dnešnej. Sme na festivale Dobré Bohunice, kde ešte premietame v noci. Potom ráno... Už vlastne tento deň sa vidíme na Pecka Feste. Dneska sa vidíme na Pecka Feste. Kde tiež krátko pred polnocou. Áno, po iné kafe by to malo byť. Kafe, no ako to na to sme už my zvyknutí. No, že najlepší to nakoniec. Iné kafe nám robí ako predskokaná. Predskokaná. Pozdravujeme a tešíme sa na nich. No tak a určite. Že vidíme sa na Peci pod Snežkou. Uvidíte filmy z festiválu krátkych filmov Tate Quick. Bude pripravená prednáška, máme skvelé ceny pripravené, takže tešíme sa veľmi na vás. A ja dúfam, že príjete. To akcia, ktorá je zadarmo. Sú tam skvelé kapely, skvelí ľudia. Pekní ľudia ako my. A my sa veľmi tešíme. Vidíme sa tam už dnes pred polnocou. Čaute. Čau.